V dnešnom videu si zahrám Minecraft, ale bude o 1000-krát rýchlený. A momentálne sa budem musieť nájsť diamant a na konci sa mi zas pošťastí. Hihi. Takže ja nejdem zdržovať a užite si video. Rýchlo si musím naťažiť a skryť sa. A tu bude veľmi dôležitá posteľ, pretože tí mobovia budú strašne rýchli. Okay. OK, ešte mám čas zatiaľ. Prasa. Sa ešte vykraftí meč. Hej, ona je strašne rýchla. Nie. No, ona keď to je také rýchle, tak ono sa to prasa strašne rýchlo ukludní. Takže, nice, delám. Ja som si nevidel, že to ani padlo. Ty kokos, ten králik. Flash. Som nemal báť, ale... Hej, ja som ešte nehytal ani... Dobrá. A potom si robím kamenné nástrojky, pôjdem do dolov. Teraz musíme využiť ten čas. Ja už sa stmieva. Rýchlo, kým sa nespomnú nejaký mobovia rýchlo. Yes, som dole. Stone Age. Chvíľku to teda prečkám. Bank. Jara sa to aj rýchlo vypehka. Dobrá. Jo, už mi to dopieklo. Super. Treba si svetlý obraz trošku. A ešte nič nemôžem vypekať. Škoda. Tak vám to strihnem, aký budem deň, tak sa ozvem. Jo, už je deň. Super. Takže by som niekde zašiel. Hlavne nie k spawnu. Práve odchádzam o ňoho. Jo, ruined portál. Nice. Čestka, schválne, čo je v nej. Glistering melon slice. OK, hej, to není dobré vôbec, ale... Hej, k čomu to je, keď sa to nedá jesť? Potom je tu smite, golden sword, ok, berem. Golden nuggety a 2 flint and steel.
Nič moc. Ja tu môžem ešte gold block vykopať, ale úplne s ničím. Poď sem druhá. Ešte potrebujem tretiu, aby som si mohol robiť posteľ. Som mal asi na ne použiť smite, aby si nepadli dve, ale neviem, či ide. Ja som zabudol, ja som chcel iba jeden zjesť, ale ono to jem strašne rýchlo. Počkaj, ale rýchlo. Two 2,000 years later. OK, už by mal byť deň. Nie, stoj. Kľud. Ty kokos, to bolo šťastie. Treba mi nájsť ovcu a to rýchlo. Teraz jumpscare od psa. Dobré. Three weeks later. OK, už tu máme deň. Už je asi dlhšie trochu, ja som sa trošku zabudol v tom. No, už je celkom dosť dlho. Som trošku zabudol v tom. Už nesneží našťastie. Som už tak vysoko. Powder sneh ja sa nenachytám, ale... Čo tam robí, keď je všade powder snow? Ne, stoj, dobre. To bolo... Zafus.
Trošku zabudem, že to je ten rýchly Minecraft. Už zapadá, počkaj, tak by som mal ísť asi. Neviem, kde ste mám ísť. Rýchlo, dole. OK. 12 seconds later. OK, máme tu nový deň. Dobre, nebudem komentovať, kedy som sa spamätá. Tu bol creeper. Dobre, tak nič, no. Sú kravy, rýchlo. Hej, tu sú všetky možné zvieratá a ovce nie sú. Počkaj, ja rýchlo musím ísť. A few moments later. OK, už sa neviem, ako to povie, proste rozvidnieva. Si tu ešte počkám chvíľu. OK. Nežeme teraz robiť niekto jumpscare. Skeleton uhorí a už, no dobrá. Už by som sa nemal báť. Musím nájsť nejakú ovcu. Akože aj jedlo je dôležité dosť, takže berem aj kravy. Ale to isté padá aj z ovce, takže ovce je najlepšia. Jo, tam je ovca, no. Tam som skoro padol do lavičky. To bola taká pastička na blbečky. Yes. Mám to tak, že si môžem vykraftiť posteľ. A nejde tak ku mňa, aby som mu zabil. OK, kľudne, nemám s tým problém. Inak tam bol pes, to si môžeme chočiť, mám kosti už. Ale s dvoma to mňa sa zožere. Dobre, aby som išiel touto stranou. Už je byť noc, ale ja sa nemusím zakopovať pod zem, ja sa tu môžem vyspať. Ja tu sú rovno psy. No, bude asi trošku obťažné chytiť. Na prvú kosť, let's go. Tak to je ľud. Ideme späť, to bola džungla, alebo som slepý. Jo, som slepý.
som reálne prešiel už 1000 blokov od spawnu. Bro. No to je kejva nejaká, tak poď som tie dia asi môžem. Ale nechcem pariť o psa, lebo všetci písali, jo, ty si tak zlý na toho psa. Každý by mi tam písal do komentáru, takže ho tu nechám a idem. Jo, a potom inak tie diamanty stačí iba nájsť. Už som sa rozhodol, že ich iba stačí nájsť, nemusím ísť kopať. OK, idem dole. Je tu zlato. OK, toto je do deep sladu. Kámo, dia. GG. Let's go. Inak toto je nebezpečné celkom. Alebo viete čo? Robíme takú jednu vec. Máme irony a vykraftíme krumpáč. Ten iron pick. A máme dia, ešte je tu viac dokonca. Ty kokos, koho ich tu je? Dobre, GG, máme 7 dia. Ok, takže to bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber a čau čau.